Ahojte priatelia, 16. mája sa stretneme vo Viniciach. Pozývame vás na susedskú vínnu cestu do Dolných Oblokoviec a do Malého Lapáša. Opäť sa spájame, aby sme pre vás pripravili bohatý program a rôzne atrakcie pre deti aj dospelých. Tešíme sa na dobré vínka, ale hlavne na vás. Môžete sa pokúchať krásnym výhľadom a tí, ktorí budú unavení, čaká na nich divadlový vláčik. Na zdravie! A keď sa vám nezatočí hlava od dobrého vínečka, od lopingu sa vám určite zatočí. Akcia začína v sobotu o 14:00, všetci ste vítaní. Tak rodičia, zoberte aj vaše deti, nudiť sa s nami nebudú. Tešíme sa na vás. Môžete vyskúšať aj túto hojdačku. A mne sa tento kolotoč páči. Vidíme sa